Poslanci mestského zastupiteľstva v Hlohovci rokovali v druhej polovici júna v športovej hale na Zábraní počas dvoch dní. Celkovo mali v programe 26 bodov. Poslanci schválili záverečnú hodnotiacu správu programového rozpočtu mesta za rok 2019. Výsledok rozpočtového hospodárenia mesta vrátane rozpočtových organizácií je vo výške 174 195 eur, z toho vyše 164 000 ide do rezervného fondu mesta a 10 000 na tvorbu krízového fondu. Zostatok finančných operácií je vo výške 1 209 898 eur, ktoré sa presúvajú taktiež do rezervného fondu spolu s výsledkom hospodárenia Mestského kultúrneho centra, ktorý je vo výške 3 240 eur. Diskusiu v mestskom parlamente rozprúdil návrh na úpravu rozpočtu mesta na rok 2020. Poslanci schválili úpravu rozpočtu znížením príjmovej časti o 551 266 eur a výdavkovej časti o 608 305 eur. Vzhľadom na výpadky vlastne podielových daniach v dôsledku koronakrízy zatiaľ máme odhadovaný výpadok cez 600 000, to znamená, že museli sme urobiť úpravy rozpočtu a musíme jednoducho šetriť na všetkých frontoch, pokiaľ máme zabezpečiť a zachovať ten doterajší rozsah služieb, to znamená, šetríme na výdavkoch mesta ako takého, mestských spoločností, mestskej zelene, mestského kultúrneho centra, museli sme 8% siahnuť aj na výdavky originálnych kompetenciách v školstve, aj keď tam sme nešli do plnej výšky výpadku, pretože jednoducho chceme zachovať ten rozsah služieb, to znamená miesta v materských školkách pre všetky deti, čo sa nám zatiaľ podarilo. Dúfam, že sa nám to podarí aj v budúcom roku. Ja viem, že to všetkých bude bolieť, všetci riaditelia škôl, mestské organizácie s tým nie sú spokojní, ale tak ako robia opatrenia oni, robíme aj my, znižujeme stavy zamestnancov na mestskom úrade. Jednoducho naša snaha je, aby tie finančné výpadky, ktoré postihli všetky mestá, obce, obyvatelia, pocítili čo najmenej. Včera sme rokovali s ministrom financií. Zdá sa, že štát nám nevykompenzuje nič dotáciami, že možno nám poskytne pôžičku, ale zase len na nejaké investičné akcie, čiže mestá si budú musieť vlastne poradiť sami a preto je toto nevyhnutné a preto chcem poďakovať tým poslancom, ktorí tú úpravu rozpočtu podporili, pretože je to nepopulárne opatrenie, určite ich za to ľudia nebudú chváliť, ale na konci dňa urobili lepšie, ako keby to zamietli, pretože potom by tie opatrenia o pár mesiacov boli ešte tvrdšie a už by sme neboli schopní udržať tie služby tak, ako sú ľudia na ne zvyknutí. Úprava rozpočtu na tento rok bola schválená naozaj tesne, rozhodol iba jeden hlas navyše. Prečo som hlasoval proti návrhu na úpravu rozpočtu mesta Hlohovec na rok 2020? Jeden bod, s ktorým nesúhlasím, je 8% zníženie originálnych kompetencií jednotlivým materským škôlkam a Centrum voľného času Dúha a samozrejme aj materskej školke cirkevnej. Táto suma predstavuje okolo cca 200 000 a chcel som, aby sme ho našli v rozpočte v iných položkách. Navrhujem, aby sa zastavili niektoré investície, ktoré nie sú prioritné pre tento rok. Jednoducho chránil som ľudí a zamestnancov materských škôl, lebo môže to mať existenčné dopady a jednoducho môže sa stať, že učitelia nebudú mať na výplaty. Bolo tu tak spomenuté, že v podstate z ktorej oblasti by sa teda malo škrtať? Máte aj také, že konkrétne niečo? Áno, tak napríklad kolega Kováš tu spomenul, že v poslednom, neviem teraz v ktorom mesiaci, ale už počas koronakrízy sa robili rôzne projektové dokumentácie, ktoré si myslím, že mohli naozaj počkať. Jednou z nich bola projektová dokumentácia, myslím, že na revitalizáciu ľadovej plochy. Ďalšia vec je, no bohužiaľ, zastavme participačný rozpočet, ako nedajme teraz 60 000 na projekty občanov. Bohužiaľ, budeme to musieť spraviť. Je koronakríza, alebo bola koronakríza, šetríme, ale nerobme to na úkor zamestnancov materských škôl. Poslanci neschválili návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa určuje spôsob a metodika poskytovania dotácií z rozpočtu mesta právnickým a fyzickým osobám i podnikateľom. Týmto krokom tak nebudú do VZNK zapracované pripomienky Najvyššieho kontrolného úradu na odstránenie nedostatkov vyplývajúcich z poslednej kontroly systému podpory subjektov verejnej správy a nebude realizovaná i elektronizácia žiadostí o poskytnutie dotácií, ktorá mala uľahčiť prácu zamestnancom. Podporu väčšiny poslancov si nezískal ani návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa určujú podrobnosti financovania základnej umeleckej školy, materských škôl a školských zariadení na území mesta.
Zmena mala byť v rámci úsporných opatrení mesta v školských organizáciách, kde sa upravujú rozpočty. Mestské zastupiteľstvo schválilo prideľovanie dotácií v oblasti športu, kultúry a sociálnej oblasti, tak ako to navrhli príslušné komisie. Tento rok boli z dôvodu koronakrízy dotácie krátené o polovicu, čo spôsobilo nespokojnosť niektorých žiadateľov o finančnú podporu mesta. Najviac diskutovanou bola dotácia pre Sport Akadémie Hlohovec, ktorej komisia športu pridelila 40 200 eur na miesto žiadaných 195 635 eur. Rozhodnutie väčšiny poslancov však neovplyvnila ani výrazná podpora sympatizantov hádzanej v publiku. Podobne tento rok pochodili i futbalové kluby a subjekty, ktoré žiadali vysoké sumy z dotačného finančného balíka. Všetci žiadatelia museli prehodnotiť svoje žiadosti i z dôvodu nerealizovaných aktivít a podujatí. Poslanci zobrali na vedomie i správu mestskej polície za rok 2019. Výkon služby v nepretržitej prevádzke v súčasnosti zabezpečuje 18 príslušníkov. V minulom roku bolo riešených 1632 priestupkov a uložených bolo celkovo 41 000 blokových pokút. V činnosti mestskej polície pomáha 28 bezpečnostných kamier, ktoré by mali byť v budúcnosti v prípade získania financií doplnené i v miestnej časti Šulekovo, najmä v blízkosti detského ihriska, kde dochádza často k vandalizmu. Zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o vykonaných kontrolách a schválilo návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2020. Kontrolovanými subjektami bude Mestský úrad Hlohovec, jedálne pri základnej škole Koperníkova a Holého, Centrum voľného času Dúha a Základná umelecká škola. V bode rôzne mestské zastupiteľstvo odvolalo z členstva Mestskej rady Andreja Millera, ktorý sa dobrovoľne vzdal funkcie, čím sa tento poradný a kontrolný orgán stane podľa zákona opäť funkčný. O 17. hodine sa mohla na zastupiteľstve opäť vyjadriť i verejnosť v priestore pre občanov. Celý priebeh rokovania si môžete pozrieť na webovej stránke mesta. Najbližšie mestské zastupiteľstvo je naplánované počas prázdnin 23. júla. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.